Lebo ja teraz vyhlásim ďalšieho účinkujúceho, a to je Klabnik Samko. Vy ste si ho možno, poď, Samuel. Vy ste si ho možno všimli pod žiaranie, že? Lebo je z Papradra. No on má tento rok takú novinku, že sa začal učiť aj na husle. Takže okrem heligonky za chvíľku ovláda aj husle. Nadar muzikant a pripravil si pre vás dnes piesne Keď si ja zaspívam, Prečo si ty Anička a Už som sa vydala. To je zas pravda o mne. Takže ďakujem, nech sa páči, Samko Klabník.